Takže čau, ja som Filip, dneska ťa vítam v ďalšieho videa. Dneska si zahráme Fortnite spoločne s Adamom. Čau. A dneska ťa vítam na tomto kanále, na mojom prvom videu. Takže bol by som rád, keby si dal like a odber a ideme na to. Takže ľudia, sme tu na spavne ešte len. A sme tu na spavne. Adam, a kde budeme padať? Môžem označiť, ale... No, označ. Mne to jedno, daj niekde. Ale no, dobre. Neviem, či tam bude hot drop, ale dúfam, že nebude to hot drop. Dúfam, že nie. Podľa mňa tam pôjde, podľa mňa tam pôjde mega veľa ľudí. Čo? To je jedno. Kámo, tak dúfam, že hneď nezomreme. Bro, aha, Adam, poď, ideme si zatancovať, poď. Poď. Počkaj. Blá, blá, blá. Kámo, tak ten emote je celkom dobrý. Kámo, tam je hora, dúfam, že nás to nedá tá hora tak, že vyššie budeme, ako keby na padáku, no. Padnem kedy ty, okej? OK, tak padni kedy ja teraz idem. Kámo, tak dúfam, že tam nebude hot drop. Kámo, tak to dúfam, že nie. Kámo, ja pôjdem prečo, tam budem vidieť. Kámo, čo sa stalo? Aha, dobre. Kámo, okej. chodíš tam nejde. Nie, prečo im tam nikto nejede? A dobre, veď sem ideme sami, kámo. No ale tá hora ma dala oveľa vyššie. Ježiš. Kámo. No, ide sem celkom, no nejde sem veľa ľudí. Nie, kámo, do toho nikdy nechcem naraziť. To vždy, kámo, to je hrozné, keď do toho narazíš. To je, že kámo. Že, kámo, ja úplne mega oné. Kámo, Fili, a dobre. Čo? Dobre, toto si zoberiem. Chce shieldy? Kámo, ľudia, kámo. Na. Nie? Hej ľudia, kto si chce ináč so mnou zahrať, no tak môj nick je veľké F, Filo, 9 podkržítko. A keď si chcete so mnou zahrať, no tak napíšte do komentárov, že pridal som si ťa. A potom ešte aj pri to nick, aby som vedel, že či to niekto nie je iný. OK, takže tak si môžete so mnou aj možno aj s Adamom zahrať. No. Že Adam, No? keď sa vám bude chcieť, alebo keď môžete. Takže dobre. Pôjdeme do fightu, alebo ešte kamo? Ešte nie, snájdeme ľuda potom. Loot? No a ja si ešte musím nájsť loot, lebo ešte akože taký dobrý nemám. Ja nemám. Ani ja nemám moc loot. Toto je lepšie zbraň. Čo? Nie, len si zbieram. Ja si zbieram zbranie. OK. Ona je modrá. Takto. OK, kámo, takže už máš loot hotový. Ja ešte, ja už mám. Máš? No? No tak ideme do fightov niekde. Sú niekde fighty. No počkaj, len musím hore. Ja neviem, zimný biom moc nemám rád. Ty máš rád zimný biom? Ani moc nie. Ani ja ho nemám veľmi rád. Takže, natešíme si barely. Kámo, som skoro narazil. Do čoho? Do veľkej gule. Kámo, no nechcel by som, keby som do toho narazil. A hlavne keď letíš, lebo to ťa točím odpinkne. Počkaj, si ešte musím natočiť matro. Ok? Kámo, a ja budem veľa buildiť. A ja buildujem dosť. Náš darček. To si zoberiem rád. A toto si dám takto. What? Veď som to hodil tam. A to je jedno. Kámo, ale... O, snipa, dám ja snipu. Snajpu? Hej, snipu mám. Snipu. Tu budeš mať ešte jednu? Tak ti ju nedám, haha. Ale nie, však. Uvidím podľa toho, aká bude. Zlatá, alebo tak. Kamo. Ja to nenávidím tie sklá. 3-krát som sa skoro podkopal. No, 2-krát som sa, skoro prepadol a raz som padol. Úplne. Ale že úplne, kámo. Úplný konec.
Kámo, ja nikdy nevidím fajty. To musia byť niekde fajty, či? No nemusí, ale... Akože nemusia, ale tak ešte nás je, že 56. Nás je, takže by nás mali byť. Takže by... No však, ale ja neviem kde. Kamo, u mňa sú fajty. Sú u teba. U mňa sú fajty. A počkaj, tu sú fajty. Kamo, kde si? Ale tam je korunkáš. Neviem, koľko ole. Po korunkáčovi. No. Kamu. Tak toto bude podľa mňa najťak. Tu som videl fajty a neviem, či to je on. Kamo, ja sa prečo pinkuje do lade. Yes, dead. Snipe som mu dal. Není vôbec najťak, že? No, tak to je bot, hlava, GG. Kam zatiaľ sú tu není dobrí, akože. Že? Zatiaľ sú tu není dobrí hráči. Kamo, ja vidím plno česky. A ja vidím však. To je oný. To čo, keď sa odpinkneš, tak ťa to odpinkne. To označujem. Hráč! Je to bot? Kde? Doriti, to je bot, kámo. Či? Nie, bot nestáva. Áno, Adam, ideme tam. Aj tam je. Ideme, OK, fajty. Pum, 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 pum. Nice, come, easy. Ty si pozabíjal. Snipa, keď chceš, áno, všetkých. Áno, ale chcem aj bramku, není? Je tu pampa. Kde? Tuto, Tie dve sú tam. tu. Čakaj. Nemáš náboje do onej, Do čoho? do snajpy. Toto, ja viac nedám. Haha, viac nedám. Nedáš. Oh, nice, nice, nice. Kam, tak to je good. Zatiaľ good. Poď, ideme. Poď. Do zóny viac pome. Ja mám hrozný ľud. Čo máš hroznú? Loot? Kámo, podľa mňa máš celkom dobrý loot. Strieľajú po mne. Skade. Tam, to podľa mňa bude real hráč. No, musím ho vidieť, čakaj. Aha, tam je jeden. No už ho ne... Kámo, také... Kámo, nedávaj do strašnú lobby. Adam, pozor, pozor! Tam skoro. Kámo! Kámo, tak ja utekám, ok? A tam nechod tam, fakt. Ty zomreš. Ja viem. Kámo, že ja viem. No nic. Kámo, on letí. On nie, fakt letí, kámo. No, do tohto domu sa odbiť. Ok, ja tu počkám. Kámo, u mňa sú ľudia, ja mám 24 HP. To sú tí. Adam. Kámo, ale... Ale sú najťaci, viem. Ukáž, počkaj, joj. Utekám. Nie! Tam boli oné, lekárničky a tak. Tak počkaj, ja idem sem a tu ich idem zabiť. A potom ťa oživím. A tu je hráč. Kámo, dobre. Nice, 93. Kámo. Kámo, tak ja keď zomrem, tak ja som úplný noob. No nic. OK, tak ľudia, keď sa vám toto video ľúbilo, dajte like a odber. Zatiaľ čau.